Peniaze sú základnou súčasťou nášho života, používame ich každý deň, platíme nimi, sporíme alebo nimi investujeme. Ale ak chceme byť bohatí, nestačí ich mať, treba im aj rozumieť. Peniaze sú iba ilúziou. Je to iba reprezentácia hodnoty, ktorá je stanovená ľuďmi alebo štátmi. Ak si predstavíme najcennejšiu bankovku na svete, ktorou je 10 000 singapurských dolárov, aj keď už nie sú ďalej emitované, teda produkované, tento kus papiera má v tejto chvíli hodnotu 7089 eur. Je to kus papiera, za ktorý si môžeme kúpiť byty, autá, ale aj cenné kovy, ako napríklad zlato. Výrobná cena tejto bankovky je iba 15 centov, ale ilúzia systému fiat peňazí tomuto papieru dáva hodnotu ako 83,8 gramov zlata. Fiat je luxusné slovo, ktorým nazývame túto ilúziu, pochádza z latinčiny a znamená nech sa to spraví. Je to ale až nariadenie štátu, ktoré určuje túto hodnotu ako zákonné platidlo. Nad ilúziou tohto systému premýšľame málo kedy, ale vlády veľmi dobre rozumejú, akú moc majú peniaze a vždy ich chcú viac. Vedia, že čím viacej tohto papiera majú, tým viacej moci majú. Čo teda robia? No jednoducho, môžu vytlačiť viac tohto papiera. Ak by napríklad Spojené štáty americké chceli 400 miliónov dolárov, aby si mohli kúpiť napríklad stíhačky F-16, jednoducho môžu vytlačiť tieto peniaze. Ale pri tomto jednoduchom riešení prichádza veľký problém. Inflácia. Toto slovo v dnešnej dobe počujete často. Ale čo to tá inflácia je? Peniaze teda reprezentujú hodnotu a sú aj jej uchovateľom. Ale v ekonomike funguje pravidlo. Čoho je veľa, to hodnotu nemá. A čoho je málo, to hodnotu má. Samozrejme sú tu aj ďalšie aspekty, ako napríklad dopyt. Keď sa štát rozhodne tlačiť viac tohto papiera, stávajú sa iba papierom. Predstavme si to takto. Máme dvoch ľudí, ktorí obaja majú po 5 eur. V obchode je 10 bochníkov chleba a bochník chleba stojí 1 euro. Obidvaja si môžu kúpiť 5 bochníkov chleba. Ale čo ak by sme obidvom dali ďalších 5 eur? No nemôžu si kúpiť viacej bochníkov chleba, lebo v ekonomike viacej bochníkov chleba nie je. Zmenilo sa iba to, že oni majú viacej peňazí. To znamená, že aj tak si budú môcť kúpiť iba 5 bochníkov chleba, ale už za jeden bochník chleba nezaplatia 1 euro ako predtým, ale zaplatia 2 eurá. Takže tým, že sa vytlačí viacej peňazí, sa iba prerozdelí hodnota, ktorá už v ekonomike je a nevytvorí sa nová. Nárast inflácií sme si mohli všimnúť hlavne počas covidu a po covide. A to preto, lebo sa nevyrábal nový tovar, ale peniaze do ekonomiky išli, peniaze sa ďalej tlačili. Kvôli tomuto, ak by ste si odložili pod banku už 100 eur, za ktorých by ste si mohli kúpiť v danom momente 100 kopčekov zmrzliny, tak o rok pri takej inflácii, ako sme zažili v eurozóne, po covide niekedy dosahovala až nad 10%. Tak po roku by sme si za rovnakých 100 eur mohli kúpiť už iba 90 kopčekov zmrzliny. A z tohto má strach veľa bežných ľudí, ale aj ekonomov, pretože rezervná mena sveta, americký dolár, zažil problémy. Spojené štáty americké, ako každá ekonomika na svete, zažila problémy, ale na americkom doláre sa tento problém odzrkadlil najviac. Skoro polovica všetkých dolárov na svete bola vytlačená za posledných pár rokov. To je desivé. Ale ak by vás zaujímalo, ako vyzerá taká hyperinflácia, stačí si pozrieť ďalšie video na tomto kanále. O inflácii sa hovorí často o niečom zlom. Ale čo keby som vám povedal, že inflácia je dôležitá a v malej miere okolo 2-3% prospešná? Jej opakom je deflácia. To znamená, že keby ste si odložili pod banku už rovnakých 100 eur, tak po roku by ste si za tých 100 eur mohli kúpiť viac. No počkať, ale to je super. Keby každý peniaze iba odkladal a čakal, nikto by nič nekupoval. Fabriky by nepotrebovali vyrábať, nemali by odbyt, prestali by vyrábať, nemali by tržby a nemali by z čoho platiť ani zamestnancov. A celá ekonomika by sa postupne začala rozpadať.
Japonská ekonomika čelila dlhotrvajúcej deflácii a hospodárskej stagnácii od 90. rokov. Po bubline realitného trhu a akcií na začiatku 90. rokov sa ekonomika dostala do obdobia poklesu cien a nízkej hospodárskej aktivity. Tento fenomén, známy ako stratené desaťročia, bol spôsobený kombináciou nízkej spotreby, klesajúcich investícií. Japonsko dodnes bojuje s dôsledkami tohto obdobia, hoci sa snaží implementovať politické a ekonomické reformy na stimuláciu rastu. Takže tá cieľená inflácia okolo 3% ľudí motivuje investovať a mala by aj vás. Ak sa vám video páčilo, dajte odber a like a do komentáru napíšte, do čoho investujete alebo do čoho by ste chceli investovať. Zarábajte a investujte.